Sanko, ja sa ti divím. Ja? Na čo? Vieš, že tam mám rada. Ja som ta vždycky dobre opatrovala. Vždycky si dobre obešiel, keď si ma poslúchal. Na čo? Na čo, na čo? Toľkej hampi ešte Brezova nezažila. Ty si nič nečul. Jano Kvanduch vyhnal ženu s troma detmi. No vieš, kerý. Jano Kvanduch z Baranca. A jakož? Žije starý osiel z jakúsi cudzú cundru. A žena sa mu chudera potlka s detmi po rodine a po známych. Aj pán farár si ich dali predvolať. Nič nepomohlo. Žijú v hriechu daleč. Čo? No dočkaj. Však si ho ja vypošťám. Však ja mu pripomenem, čo ríka kniha prísloví. Tak on ten kamas bude robiť takú ostudu našej obci? No to ale zahamujem. Poriadne. Lachmanovi. Dočkaj len. Dostaneš ti odem, na čo mal pes dostať. Ešte si ho dnes nacitujem do úradovne. Je! Výborný, najzladší, poďte, poďte bližšie, po korune, po dve, poďte detičky. Nech sa ľúbi! Dobre ste predali, dobre si treba aj zajesť a dobre si aj vypiť. Sen sa páni, sen sa dámy, sem vážený a velečtený. Tady je to, čo ty muchy kapú. Zázračné medikamenty na všetky bolesti. Má ti príde spola domů usrkaná, ufrkaná. Chce si máčo přišít a nemůže. Prečo? Lebo ho rozbolem zub. On ale nelený. Vezme můj zázračný medikament, namočí ho takto, otvorí hubu, takto a bolest zažehnaná jest. Babko, nechajte, ještě se nezaplatí, ještě mi volá, čo ukradnete. Žádné 3 koruny, žádné 2 koruny, pouze 1 koruna, prosím, pouze 1 koruna. Dobrý den. A kde sú sváko Ragan? Však vidíte, že sú tu není. Však vidím, vidím. A preto sa pýtam. Ale furt niekde žbrilajú, keď ich treba na úrade. A ja by som si nohy zedral. Sváko Kvasnica, a však úradoca neživí. Robí to len ako honor. A tak teda musí zarábať, ako vie. Ale keď potrebujete niečo súrno, tak to spravím za noho ja. To ty nemôžeš. Treba ho na úradný výkon. A ty není si prísažný. Ja? Tak to teda musíte dočkať. Až sa vrátia. A včíl už naozaj povedz, kde sú. No ale... Vy nevíte, že ve Vrbovém je jarmek? No, do večera sa určite vrátia. To poznám. Pristavia sa pri každém šenku
a prídu domů, až budem trúbiť polnoc. Dnes sa veru nepristavia. Ja viem, oni nie, ale je ich šimel. To by ste jasné už mohli poznať, že to není šimel, ale kobulka. To je jeden hit. A Strinka sú kde? Opýtam sa tej. Tá išli predsa s nimi. Á, to je už inšie. To by sa naozaj mohli vrátiť ešte dnes. Bari ako nech sa dostavia na obecný úrad. Kupujte své, môžete, lacno dáme, lacno prodáme, lacno sme kúpili, své hrebené, Češaky, lacniožko, své má, své predá za krunu, celý svet môžete dať, kúpite, majte srdce. Nech sa páči na podrážky, podešvi aj na topánky, keď sa zima húbkom blíži, zub času im neublíži. Kúpujte, ženičky, kúpujte. To má si mamka tu okojili, že mám také ostré rezáky. Pani pán, kúpte si podešve. Pretancujete celú noc, ani to nezbadáte. A čo za ne? 8 korun, alebo 4 zlatky. To je moc. Dávam na vás 5. Tak nechajte tak, ako te bosy. Praje to zdravé. Kúpujte podešve! Raganové podrážky prežúkajú aj lásky. Podrážka jak z ocele, čo kupcov sa premele. Každý pridá flašku za tú moju podrážku. Počúvajte, no. Koľko by ste za toto niž pýtali by? Niž nie zadarmo, ale podešpe ste vybrali dobre. Koľko to chcela od vás moja stará? 8 korun, ale sa to vidí moc. Kupujte, no, to je trochu moc. Dajte sa to podešve, to môžete ich mať. No dočkajte, však sa dojednáme. Raganové podrážky prešúkajú aj dlášky. Podrážka jak zocele, čo kupcvom sa premele. Každý pridá aj flašku za tú moju podrážku. Kupujte, kupujte, Raganové podešvy, kúpte, tetka, kúpte. Raganové podrážky prešúkajú aj dlášky. Podrážka jak zocele, čo kupcvom sa premele. No, globáte, chýba, jak spustíte scény, len vtedy si ich vezme. Nič sa spúšťať nebude, keď sa vám nerúbí, nechajte tak. Najlacnejšie podešvy. A vyberte si hru, až bude mať čas, tak vám učiť sa na vyberá. A vary ma nepoznáte. Je páša, no. Vítajte doma, neviem, poviem. Stará, daj si pozor na reči, aby nás nedal zase do novín. Ale sváko, vary sa na mňa hneváte, no sváčko. Podaj by som sa nehneváš, ak sa mi smejú až jen v Malacka. Ale to nie na vás sa smejú, ale na vašich fígloch. Ty môžeš, škodí to solidnosti obchodu. Na budúce sa polepším. Urobím vám takú reklamu, že vám aj Baťa bude závedieť. Ticho, ticho, počujte, len mi nič nerobte a mne dajte pokoj. To máte jedný podrážky a hlaďte si svojho. Hlaďte si svojho. Čo je toto, sváčko? Čo je toto? Tu je vyrezané na pliešky. Kupujte, kupujte. Počujte, a vás, manka, koľko kojeli? Neviem, prečo? Ani nič len tak. To je tá globata, čo? To je tá globata. Čo za globata? Nič to za to, nič to za to, sváčko. Koľko za ne? Nič. Ako? Len už prosím vás pekne, o mne nepíšte. Kupujte, ľudia moji, kupujte. Raganové podrážky, prešúkajú aj dlášky. Kúpte si, kúpte. Tu máte babička, no. Sváko, ale ako bankový úradník sa predsa nemôžem dať podplácať. Tak koľko? A však ja vás ani nepodplácam. Len nesem, aby ste prestídli. Ale... Však máte podrážky, ale spolu z papieru. No, to je podrážka, to je podrážka. To je dnes taká móda, také sa nosia nielen vo Viedni, ale aj v Bratislave. Pekná móda, čo to boli bankovým úradníkom, aby takto chodili. Však do takej banky by som si ani do kúta klukanu neodložil. Ale sváčko, ako vás poznám, vy tam uložíte aj viac. Uvažujeme totiž založiť na Brezovej filiálku. Čo, filiálku? To si vyhodne z hlavy. Filiálku si môžete založiť ve vašem Vrbovém, alebo na Vyjave. U nás bude len centrála. Výborná myšlienka, sváčko. Budeme o tom uvažovať. No. Dovidenia. Raganové podrážky. Raganové podrážky prešúkajú aj dva.
zadátová vyručí aj do nového. Kto vie, čo všilo tebe na pešie? Ale nechaj. Keď sa zima húbkom blíži, zub času im neublíži. Nech už. Manka ta dlho kojelí. Zverte si, moja zlatá. Neobanujete, to je 6,50. To ľudia moji potemlí, že sú potemlí. Ľudia moji je 6,50. Kto to môže tak o teba bočel? Nie, za to nedám, dajte. Myslíš toho kurenčiara? Áno, toho. Mal takého krásneho kohúta, skoro takého, ako má malá ciranka. Nie. Nedbala by som ho kúpiť. Od neho? Od Šnorena? Nikdy. Doviede ho Greifel. No tak, poďte posledný kúsek. Co, te prodali všetko? Všetko, a vy? Chvala Bohu, tež. A čile, kirekuči, by ste mňa nevzali až pod vašu mašinu. Vy tu nemáte voz? Miel sem, ale trefia sem formánka s kukuricou, tak sem ho pustil. No, aj by som nedbal. Ale mám namierené inde. Na pustej vsi sa mi šikujú ceckavé prasce. Idem ich pozrieť, keď sa mi budú ľúbiť, kúpim ich za celý voz. Čo to frfoceš? Jako inde? Však sme chceli zrovno domu. A to bola ale výhovorka, jeho som nesel vziať. Prečo? Však ideme s prázdnym. Možno by zaplatil aj furmanku. Ogabal ma napodešval. Ogabal. No na budúce ogabeš ty jeho a budete si kvít. Pamataj, že čo činíš blížnemu svému... Ale nekáž mi tu, není si farál. No tak dobre, na budúce ho veznem. Pozor tam, pozor! Pozor dajte! Ceckavé prasce te šikujú kde? Nikde, však vieš, že tu bola len výhovorka. Die, Duza! Ja len, že keď ich budeš obzierať, vyber nejaké aj pre nás. Také 3-4 by sme snáď aj dochovali. Istotne, že dochovali, ale to musí byť poriadna sorta. Z Moravy alebo z Uhier, lebo ináč hudochlivá ani nepustí. No. Die. Hej, pán majster, pán Šarha, no nemáte nejakého dobrého vlčiaka, čo by mi partéku zavaroval? Však by som vám ostatečne zaplatil. Nemám, prítelko, nemám. Poradný vlčak nezabehne od gazdu. Zabehne len bastard, hafan bez rasy, čo nemá cenu, len ho zabít a odrať. A nebudete pre mňa takého mat, pán majster, že by som si pre ňoho prišiel? No. Sotva, prítelko, sotva! No, ale keby voláky odbehol nás? No, však teda toho by sme vám aj prepustili. Ale? Ale? No, nemohli by ste mi takého vlčiaka urobiť? Však chlpy vám k tomu dodám. Jaku! Kun! Dílem troška, rovnatý! Kalačo! Čo by bolo? Ja vidíš, osala stát. Prečo? Prečo? Možno, že je unavená. Tak skoro, však ideme len chvíľu. A možno sa dozvedela, že Weiser dostal nový súdek Modranského. No ale, Sanko, ty sa naozaj musíš pri každom šenku zastaviť. Že ja sa pristavím, však to povedz tej kobule. A keď už je tak, poď dole aj ty. Už aj bežím, ako bláznivá Dora. Dnes zajtra sa ti ide dcera vydávať a ty jej ideš veno prepíjať, že sa nehambíš. No počkaj. To čujem prvý raz. To je už také vážne? Ešte není, ale do fašiak vovaj môže byť. Tatuška hovorila, že to nedávno sa onu mládenci pobili. Čo hovorila tatuška, to ešte nemusí byť pravda. Keď sa bijú, tak musia byť najmenej dvaja, za dvojku vydať nemôžeme. Tak teda dočkáme, až sa dobijú, ostane len jeden a tomu sa potom pozriem poriadne na zuby. No za vás, ako ho vytkárajú, predsa nevydám. Poď, ideš? No tak neideš? Ne. No tak si sed na ryty.
To som si mohol mysleť. Napratané je tu ani no. Jej, padrakát! Jak sa neurazia, nech sa páči prisadnúci. Však sa už nejako povestíme. Čo by som sa urážal? Však som smadný. A ty keď za čo? Hral si na svadbe alebo na pohrebe? Nič také, padrakát. Ja som tu tajne. Predával som klice a retaze. Ale ma nezradia dáš mu Vajdovi, lebo by bolo zlé. Jako zlé? On by ma vyblatil z richtárskú klukadu a ešte by mi zebral všetky one utržené dve koruny. No čo? A ty by si sa dal? Však by si ho mohol aj slákom vymlátiť. To by som mohol, ale bol je Vajda. Aha, keď ste si ho zvolili. Ale keď on jediný z nás vie čítať a písať? A ty nevieš? Nie, netreba. Nestačí, keď viem rátať. Raz, dva, tri, štyri, 150 korun. Škoda, inak si mohol byť Vajdom ty. Ja. No, nebolo by. Ne. Padrakát, ale pata by to videli. Pršmár! Áno, prosím. Hned prosím. Dovolíte? Dovolíte? Dobrý den, pán Raga. Dáte si z toho nového súdka? A čo stojí z neho liter? 6 korun. A čo stojí kvapka z toho nového súdka? Kvapka? Líst? Tak mi nakvapkajte pol litra. Prosím, nech sa páči. Na zdravie. Na zdravie. Ale či si môžem s nima vypiť, pán Raga? Vedoni sú pod richtár. A prečo by si nemohol? Čo aj ty si remeselník, a my remeselníci musíme držať pokope. Leže moje remeslo má prázdne dno. Aha. To mi dala rôza. Medina. Na zdravie. Teda, pán Ragan, vedia, čo im poviem. Také, čo im ešte nikto v živote nepovedal. No. Pán Ragan, oni sú človek. Oni sú človek. No to mi naozaj ešte nikto nepovedal. Dobrý a statečný človek. A zdravý. Na môj dušu, pán Ragan. Keď ma ešte najbližšie zavrú, tak sa tam nechám vyučiť čítať aj písať. Veď ten tež obido, čo nám ako Vajda prichodí, ten sa to tiež tam naučil, v Leopoldove. Keď ho zavreli za lúpečné prepadnutia krádeže. Ale čo? No? Idú. Idú sem, pán Ragan. Von. Ten Dežo, není ani cigán. On len tak vyzerá. Veď on pekne ani po cigánsky vyprávať nevie. Stávajú sa všelijaké veci. No. Pán Ragan. On utiekol niekde z dolnej zeme, kde ho chceli zabiť pre krvnú postu. Veď aj to Leopoldove sedel pod cudzím menom. Jakým menom? Tuším, Bidošič, alebo... Ja už neviem presne. Neviem, či necigániš. Čo, ja? Ja cigániť, pán Raga. Však prisahám na moje zdravie, aj na zdravie mojich detí. Však by to povedal brat mojej ženy. A ten to musí vedieť najlepšie. Však on tam sedel spolu s tým. Prosím, pán Raga. Neboj sa nič, Gejza. Na to vášho... Vajdu si poriadne posvietime. Aj na celé Kováčikové. Ako si často miznú kurence aj sliepky z našich dvorov. Pán Rakan, prisahám, že som kuracinu nemal v zuboch už dobrého pol roka. Kam to teda všetko mizne? Predá sa. Štorer všetko kúpi. A nikoho sa nepýta, kde to Greifel. A čo ty? Ja? Ja som muzikant. Tak odpust.
Moc tisíc centov stretiť doma tebe pálelo turecké. Nášak tvoj gazda je vačí, peza neščeká. Nehambí sa, ideš do búdy a štekaj si na starú mater. Juro, Juro, na čo si taký nejaký kapustový? Čo dne nesmúč, ak ešte není post? A čo ta svokra vymkla? Čo si taký nabrblaný? No ale, ak by aj nebol. Zajtra vydávam dcéru. Slúbil som snu 100 tisíc a chýba mi akurát 50. Čo, to je hiel alebo čoho? Ale, Sanko, tebe ani rozum nechodí po dobrém, len po talafatkách. Korún 50 tisíc mi chýba, nie to je hiel, no. No počkaj, však teda na všetko ti poradím, ale mi najprv povedz, za koho vydávaš tú svoju kaču? Čo je to za chasníka? Je zdelaný? No jakož ináč, Sanko, jakož ináč. Hehe, má tri zimné triedy elementárnej a Šuleky sa chystá, že pôjde na tú murársku faktúru a o dva roky bude chromovaný, no. To budeš mať potom inžiliera. No. No, to do vysokej partie sa dostane tvoja kača. Nech sam huncu. Ale Juro, musíš na to s rozumom. Dneska sú iné časy. Nevieš ty, že dneska, aj keď sa z dceru slúbi 100 tisíc korun, dá sa 50. Ja, hej, to ja velice dobre viem, Sanko. Chýba je inde. Nechýba tých 50 tisíc, ktoré aj ty máš na mysli. No tak potom máš hovno a ideš kaču vydávať. No, jakož ináč. Chudé radievka. Čo ty môžeš mať za robotu? Že neseš dočkať, keď ta dal úrad zavolať. Ale čak už bude večer, prosím, pekne. No. A ja sa musím vrátiť na Kováčikove. Chcel by som vedieť, čo ta tam tahá. Voláka fešná cianka. Ale pád kvasnica. Ja musím dávať pozor na všetkých. Nebyť mna, tak sa môžu aj pozabíjať. Keď sme ta už zvolili cigánským vajdom, tak sa musíš raz aj zodpovedať. Musíme si na teba porádno poslúchať. Ale ja nechcem byť cigánským vajdom. Tu máte richtársku lukanu a ja idem preč. Nikde nechod! Čo? Nikde nechod! Ale ja idem preč! Však čo? Lebo ta nechám dovie žandármi! V retazách! Zámojte! S tými retazami dočkajte. Čo sa to tu vlastne deje? Šváčko, prosím vás pekne. Ja už nechcem byť viacej vajdovským čigánom. Oni ma neposlúchajú a furt ča bijú. Poď sem. Pôjdeš a ihned mi sem štandopéde došikuješ teho kujona Jana Kvanducha, svojho štumadlu. Čo si u desík spopázal? Ale jedna noha tam, druhá sem. Richtig! Šváčko, prosím, pekne... Ale čo? Ja to nerozumiem. Šušleš! Poriadný cigán takto nešušle, ako ty šušleš. To máte richtársku chabidu a dajte ju druhému. Už nechcem byť cigánskym vajtom. Len dočkaj, dočkaj. Dokáž som ta ja z richtárstva nezhodel. Tak si musíš držať. Rozumieš? Rozumiem. Najprv všetko poriadne vyšetríme a potom sa uvidí. Ale čo chcete vyšetrúvať? No prečo to? Prečo ta nechcú počúvať? A prečo sa bijú? A nakoniec kedy ma trajú, to kradne tie kurence? Nevieš o tom náhodou nič? Nie? Čo, nie? Opýtajte sa Gejzu. To je ten kováč? To není kováč! To je kmín! A celá rodina je kmín. Možno to neviete, ale jeho ženský brat... Čo? Brat čo? Jeho brata ženy. Pol druhá roka sedel v Leopoldove. A však aj ty si tam sedel s ním, ako ja viem. No, tak áno, áno, a ja som sedel, ale mňa pustili skôr.
pre dobré vychovanie. Sadni a vyprávaj. Ďakujem pekne, ďakujem. Ten kmín Géza nebol celý týden doma. A vrátil sa až dnes a bol opitý. Nechcel mi povedať, kde bol. A jeho žena začala piec maso. Kdo vie, kde ho Grajfor? Kuracinu? Nie, svinacinu. Ale na cesneku. Na neho by ste si mali posvietiť najprv, prosím, pekne. Na neho. Neboj sa nič. Posvietime si na neho. Aj na každého. Teraz sa pekne vrátiš na Kováčikové a budeš dávať pozor, aby sa nebili... No, dobrú noc. No, dobrú noc. Dobrú noc. Ďakujem pekne. Nemáš za čo. A pome! Pome! Janko? Sadni si. Ale ty nie, ty máš mladé nohy, môžeš stáť. Dobre, počúvaj, Matej. Tot máš 3 koruny. A keď to tu skončí, pôjdeš do Tvarošku a dáš si tam 2 deci, rozumieš? Ako by nie, pán podrechtár. Ďakujem veľmi pekne. No počkaj, ešte nedakuj, potom podakuješ. Potom pôjdeš na Kováčikové a všetko nenápadne vyšetríš. Rozumieš? Nenápadne. Budeš pozorovať z povzdáli, čo sa tam robí v povzdáli. A mňa si tam vôbec nevšímaj, mňa tam není. No ale je tma, ja tam nič neuvidím. Aha. A potom, keď sa všetko dozvieš, vrátiš sa pekne do Tvarovskou zpátky. Tam to budú čakať ďalšie 2 deci. No ale na tie 3 koruny mi už nebudú stačiť. Keď dobre porídiš, tak tých decí bude aj viacej. Aha. Ale ešte čakaj. Dobre. Janko, sadni si. No sadni si, keď ti ja Richter kážem, lebo keď ti poviem Jano, bude s tebou zle. Kto je tá osoba, ha? No, no, kto mi volá? Mara Lopuchová, však ju znají, poznáte. Poznám, nepoznám. Ty ma neexámenuj. Tu si v úrade. To je le tak, keď pre frajerku otec troch detí zažene z domu matku? O ne. Aj spávate spolu? No jakož. To už tak spolu chodí. No veď chodí. Čo? No, no to se ty pekný hit. Vieš, čo ríka kniha prísloví? Už som zavol sláčko, už mi to vyfučalo z hlavy. Ale ti tam ostali nezbednosti. Oj, zle si urobil, že si od seba vycúdel svoju zákonitú manželku a spojil sa to s tú onu, jakú si, vola jakú. Keď ona praj bola taká šeliaká. Ja som to snu nemohol vydržať. Ty, Jano. Musíš brať zretel aj na deti. Rozumel si? Rozumel, sláčko, ale keď one... Čo? Ono to sotva aj pôjde. A čo? A prečo by neišlo? Pasnej je už niečo na ceste, čo ste tak hriešne ušporeli? Oh, nie, sváčko, nič. Celkom nič není medzi nami, ani na ceste, ani ináč nie. No to je dobre. Nič ste si není dlžný, tak môžete ísť ve menu Božie. Jeden tý, druhý hod. Ja som si už navykel to na Maru. Jako náručník von na sedlového. Ja už s Maru vydržím. Nás už len motýka a rýl rozdelí. Či je tak pravda, Mara? No jakož. A ja som si už navykla na Jana. A druhého bych nescela. Ani keby bol ze zlata. Ach, stopozových centvov striel okovaných ty do tvojej duše flanderskej vpálelo tu, hned te dáš! Na čo máš na tom starém sapovi? Nemáš dosť mladých chlapov, dekade? Ty, vyselec, ty mamlas, ty zbojník, ty lachman, ty mameluch! Už toho mám na mu dušu dosť!
ty neposlúchneš, keď ti vrchnosť niečo povie? No dočkaj. No dočkaj, ty rašpel starý. Matej, Matej, poď sem, poď sem. Pôjdeš oné panu notárovi. Nech hned pošle písára. Poďme. No dočkaj. No dočkaj, však ja ti osolím polievku. Idem volat do Bratislavy. Kdo to len jakžik slýchal na Brezovej takéto psie živobytie? No dočkaj. Haló, pán slúži? Ano, volám z moci úradnej. Tu je Viktor Ragan. Mám tu dvoch vyselcov a robia mi hambu. Nešli z od seba. Dobre, dobre, docitujem. Pán pisár, sadnite si a píšte. Tieno, diktuj svoje meno. No, a čo budete s tým robiť? To uvidíš pozajtreky. Uvidíš. Ale one, však ja ti to môžem aj hned povedať. No, aby si mohol lepšie spávať. Teda, pozajtreky pôjdeš do Turecka za pastiera. Áno, áno, áno. Budeš tam levou pást v haréme tureckého sultána. On ten turecký sultán je náš spojenec, aj s bulharským cárom. Nuž tak musíme si společne pomáhať. Sváko. Sváko! Snad nie naozaj! Ma veru na budúšu naozaj! Si už starý chlap, teda v háreme neškodný. A myseleť si, keď máš rozum a čas za frajerkami sa vláčiť. No ale Sváko, však ten lev by ma zežral. Mlč! Kde je Sváko? Jaký Sváko? Ani Sváčko! Takého tu včilnený. Tu stojíš pred vrchnostou. Rozumel si ti, vyselec? Rozumel, rozumel. Ale prečo akurátne ja mám ísť pásť tých tureckých levov? Však taká potvora ma môže zežrať hned na prvý raz. Nech zežere. Keď zežere, nech zežere. Nebude ta škoda. Pojdeš tam do harému, je tam 150 levov. Každý den zežere jedného vartáša. Váčko, a snaj nie naozaj. Mlč, ticho, lebo aj ty pôjdeš do Egypta taví dojít. Do Egypta? A snaj nie. Však tavu som jak živ nedojela. No, tak jako som narídil. Zajtra pôjdeš do mestského domu, dostaneš písma a všetky dokumenty na cestu. A pôjdete mi zoču, nech vás už neuvidím. Vysel svou. Sváčko, na tam živého do toho háremu nedostanete medzi tých levov. To radšej nech si vezme to judu naspátek. A zaženeš od seba tú frajerku? Dáš jej pokoj na veky? Zaženem, zaženem, zaženem. A ty, jeho zaženeš? No, jakož, zaženem ho, zaženem. No, keď je tak, opýtam sa pána slúžneho, či von súhlasí, aby zostal doma. Lebo ja ti neverím. Haló, Bratislava? Áno, Bratislava. Pán slúžny? Áno, slúžny. Cerus. Čo máš, Rakako, Richtárko? Ale poznáš tu Jana Kvandúcha a tu jeho mladicu? Áno, áno, poznám. Tak jemu sa nechce ísť do toho Turecka, levo strážiť. Bojí sa? Prečo bojí? Lebo že ho zežeru. A frajerky sa nebojí? No, asi nie. A ona nechce ísť, a ona nechce ísť tady dojít. Tak ani ona tam idojí, tak potom nejdu od seba. Ano, nejdu od seba. Ďakujem ti, Cerus. No, vieš, pán služný súhlasil s tým, aby si doma ostal. Ale dalo mi to roboty, lež som ho presvedčil. Ne, Cerus. Cerus. No, a ty čo? Cerus!
No. A za to donec husle. Donec husle! Ke deble! Čo je? Nechaj. Idem okolo, reku vás neobejdem. A čo ty vaši chlapi robí až do noci? Ja som si myslel, že sa poteším z muziku, že si popasím oči na tvojem tanci, Róza. Čo není ešte môže byť, pán Richtár? Aj la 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 ta la ma da la ma aj na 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 ra na na le la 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 aj la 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 ta la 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 ra ta la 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 ta la la ra la la aj la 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 ta la ma la ma ro ta la le ra la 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 aj la ma la ma ta la ma la ma ram aj la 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 ta la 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 aj la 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 ta la ma la ma Thank you.
Dajte, Richtárko. Vidíte, jaká je to bran. Len by to tancovalo, pilo a robit... Otec. No ale Sanko, kde sa túláš? Už dva razy som ta tu hľadala. Aj do tvarôškov nakúkla teba nikde. Zle si hľadala. No ale, však mi povedali, že od 9.00 ste odešli. Dobre povedali. Pekný poriadek. Po obci kdo si kradne hit a páni prísažní sa zapierajú. Čo je to za môres? Mali sme velice prísne tajné zasadanie. Poveď, čo chceš, lebo vidíš, že mám robotu. No, ja lenže predvčerom vykradli kurín hornej a včera dolnej susede. Dnes blízo vykradnú aj mena. Máš harina, nech ti zavartuje. Doviede ten behá. Aj ty, malý, a predsa. Osnaj, nechceš, aby som ti... Kurín vartovali. Ale, na čo ty? Nech sa postará úrad. Úrad je tu na to, aby kmíny boli pochytaní. Válate všetko na úrad. Úrad má iné starosti, nie len tvoj hit. Nešmátraj. Darmo je, mne v mojej vdove už nikto nepomôže. Ale čo ty vieš? Do včírku sme sa o tom radeli. Úrad o tvojej stažnosti vie a všetko spraví, ako treba. No, predevšetkým majte na starosti, aby tí vyselci boli daní do háreštu a aby ich tam dobre zondieli. Dobre, dobre, všetko vieme. Lenuško, domů, lebo ty kaša vykypí. A čo tam kaša? Čo nemáš rozum? Čo sa? Hodneš ty, ty jeden? Už idu. Čil to začne. Ste tu všetci? Áno, tak ako ste kázali. Dobre, všetci dvaja. Pohov. A včil, čo ste zisteli? Ciránke ponkli 20 sliepek a takého bieleho kohúta, lenho, lebo ako sa tá sorta volá. A moráčke asi 15. Ona nevie. Vraj ich nemala očítané. To je dokopy 35. Pekný šarak. A jeden kohút 36. Správne. A jeden kohút Leghorn. Kde som ja len takého kohúta videl? Na jarmeku ve Vrbovém. Jasné. Šnorer mal takého kohúta v Krošni. Na tých lapikurkárov si dočkáme. Poďme. Stvora božia, lebo nám odplašíš kmínou, čo nás nepoznáš? No ale to ste vy? A ja reku, že sú to uzbojníci. Ty prídu neskôršie, ty sa včím zakrádajú v tme. Dobre si zamkla ten svoj kurín? Dobre, aj na zámek, to mám kľúč. Tak nám ho daj, nech ho otvoríme. No ale, no a čo vy naozaj? Chcete byť tým zbojníkom na pomoc? To je včím naša vec. Požiadala si úrad o pomoc? Tak úrad ti pomáha. Čo chceš mať, daj sem Friško ten kľúč. Daj. Včíš zavolaj psa donútra a hľada mi neštekal. Harino! Harino! Kde si? Harry! Zas, kto ho vie, kde je v tej onej, alebo behá za sukámi. A ty ho buď a neotváraj, nech sa robí, čo se. No, chod donútra, možno bude musieť aj strieľať. Kde je zas fáj? Neboj sa, to mám na kmín, wow. No.
ticho buď! Odplašíš zlodejvou. Ty, Matej, pôjdeš donútra a tam si desi sadneš, aby si ho mohol chytiť za nohu hned, ako vejde. Len aby on nechytel mňa? Neboj sa. Ten, čo bude stáť venku, ten ti hned príde na pomoc. No, to tu mám stáť ako kvôl v plote celú noc? A však si môžeš aj sadnúť. Z nás sa nebojíš. To nie, to sa nebojím, ale to sme obci neprísahali, že budeme robiť aj policajtvov, no. Zapovedaj si, že tu ide o zachovanie majetku blížneho svého. A to sa musíš reguli podriadiť. Pamätaj, že keď to nechytíme dnes, tak zajtra môže okradnúť aj teba. Alebo nakonec aj mňa. No a tomu sa musí zabrániť. To máte pravdu. Len neviem, či nezaspím. Niečo mi hovorí, že ten lapikurkár príde ešte pred polnocou. Preto budem venku najprv vartovať ja. Poďme. No, to som chcel čuť. A ja sa zatáhl idem skovať do tvaru o škôv. A kto bude trúbiť polnoc, keď budem tam? Dneska sa musia zaobejsť aj bez trúbenia. Ticho, ruhe! Ticho, ruhe! No. Ticho! Nehniezdi sa tam, však je to čud až do 10. dvora. Ja sa nehniezdím! To je ten hic krieka. Prestan sa hýbať a budú ticho aj oni. Vám sa to ľahko povie, ale odo mne nemôžeš žiadať obec, aby si nechal od sliepek hodiť do hubu. Tak zavri hubu, daj si na hlavu širák a budú ti hodiť na širák. Vzal som si akurát ten sviatečný. Keď chytíme kmína, odmena ta nemine a kúpiš si nový. Starý si opucuješ a budeš mať dva. V čirbu ticho, niečo čujem. Všenka kúra zavierajú. Tam by nám bolo lepšie, ako tu. Keď chytíme kmína, posedíme si aj tam. Ne, plecha! Ne, on viej, ty sliepky, budú škriekať. Když se bída, buď chlap, Matej, dostaneš sa do histórie, niečo musíš vydržať. Ja sa vám vyjúdem na históriu, ale ja musím ísť ven, naozaj. Nemôžem ťa pustiť, teraz sa práve kmíny rozliezajú. Ale ja musím ven, lebo sa niečo stane. Tak si pre mňa chod ven, ale tam vnútri. Jako môžem ísť vnútri ven? No, a keď sliepky budú robiť stabarc a zlodej sa opýta, kto je tam? No tak povieš, my sliepky. A teraz buď ticho. Zas to tomu sa čosi kmýhlo. Je tam niekto? Ty sliepky! Keď ti môžem poradiť, tak sa poddaj. Ani bohovi všetkých vás dorečem. Ľudia, rada sú ma zabiť. Jaj, nezabíjajte ma, podávam sa. Keď je tak, vyjdi pomaly ven, nech si na teba posvietím. Za to sme ta urobili vajdom,
Dešo, bido, aby si poriadným ľudom kradol hit? Odpušti tak mi, šváčko. To není v moje moci. Odsedí si svoje pusy, pusy. A potom to očíkujeme na dolnú zem. Tam odkáz si prišiel. Zmilujte ťa nade mnú, šváčku. Ve tam a zabijú. Na to si mal mysleť prv. Ideme. Ideme. Bodaj to všetko mi zaundili potvory volák. Klenová, Klenová, pekná hora Buklová, od jary až do jesene, však si pekná zelená. Od jary až do jesene, však si pekná zelená. Ej, lieština, lieština, smutná som ja, dievčina, stratila som svoj veneček, rada som ho nosela. Stratila som svoj veneček, rada som ho nosela. Ona moja stará velice lúbi. Len keby to tak strašne nebolelo. Aj kožuch som jej kúpil. Len mi stlstla donho. A jaká to bola len za mladí chýrečná kuchárka. Keď varila prvý obed, aj kuchársku knižku pripiekla. Doniesiel som jej zajaca. Obarela ho. A ja, jakož? Naživo ideš klbať. Keď pomínáš ten kožuch, ja som starej kúpel nočnú košelu a včílek mi furt pripomíná, že ju každý večer vyrazujem na oči. Mne to nedávno umrela svokra. Ľudé moji, to by velice pěkný pohreb. Taký pěkný, že aj pán farár skoro spadli do hrobu. Všetko pěkně plakal. A já, a jak tak šklébím, naraz vidím, jak svokr vytahuje z bačku jakýsi pakl a sype do toho hrobu taký bílý prášek. Mě to nedalo pokoja. A ráno, keď už byl po parádze, pýtam sa svokra. Na svokre, na co ste to tam sypali do toho hrobu? A on povídá, soda bikarbónu. Na nač? No, aby ju tá matka zem ľahko strovila. Ja som mal kamaráda a ten viezel chorľavú svekrušu na voze do mesta k doktorovi. Búrka bola, blesky, hromy, odrazu len švác! Ozre sa, ľavého kolesa nikde. Za chvíľačku, švác! Ozre sa, pravého kolesa nikde. A ide, ide, ide. Odrazu, tlesk! Ozre sa, svekruši nikde. A ja hovorím, a môj kamarát hovorí, no však preto, pane Bože. Aj mne sa podarilo svekruchu dobre pochovať. To tež není zlé. Veru, aj som jej dal pomník pekný postaviť a na spodek som dal napísať, tu odpočíva v pokoji moja milovaná svekruša a ja odpočívam v pokoji doma. Ej, ženy! Keď chytia zlodeja, nasolia mu 2 roky. Ale keď žena chytí chlapa, tak to má doživotné. I keď sme sa ze starú brali, nás bolo v chalúpe hneď 10. No jakož, jakož. Stará bola 1 a ja som bol 0. Na vrchu, na vrane, chytá sa im obad, kde budeš, Anička, kde budeš si bolvať? Kde budeš, Anička, kde budeš si bolvať? Na týchto šariskách je veľké zmysko, tam bude Anička, tvoje zimovisko. Tam bude Anička, tvoje zimovisko. Thank you.
A ty čo sa nebiješ? A čo, keď nikto do mňa nezadrápa? Ale ten môj šéfa sa drží, môžem povedať. Pekne ste to tu zrichtovali, počúvajte. Počkaj, ja spravím poriadek. Na bok, ženy, na bok, chyváci! To je niž. Za mojich mladých časov, tedy sme sa ináštokli. Za moju frajerku raz chodil jeden ze Záhoria. Nejakých 15 kilometrov. Mňa to tak najedovalo, raz po obede som sa za ním vybral. To ste mali vidieť, to bola kuca paca. Ten to dostal. A ako si sa dostal domu, no? No v plachte, na voze. Domiesli. Hej, veru, to byli tedy časy. Pamatáte si na Macáka? No ja? No na Moráka. To vám byl mládenec. Ten měl taký rezký krok, že když šel po našem seneckém jarmaku, všetky krávy sa po něm ohlédali a šuškali si. Iha, to by byl ale vůl. Ale jinak se dobře oženel. Ženu mal jako prúty, tenučku. Tak keď si sadla na korunu, tak ještě 80 halierov trčalo. Ale smekrušu. A i tej trčalo 80 halierov, ale ze 100 korunáč. A jaká škrata to bola, tá, keď kukla do mlieka, hled skyslo. Na Martin, na čo ty desi cestuješ? Na prečo? Na keď už máš vlasy spakované. No akože? Ale nič len tak, že nepotrebuješ ani reben, ani kefu, stačí ti handra na prach. Ej, už je po bitke! Na čo ty tu kvasnica robíš? Čo prešlapuješ ako cúr v plevách? Však máš vartovať mesto, však nám to zlodeji všetko rozkradnú. Kto by krádel? Však ste všetci tu!